Čaute ľudia, ideme s takýmto autom. Prečo nejde? Jaj, zabudol som ho zapnúť. Ideme s týmto autom von. A ideme s tým natočiť jedno videjko, 12 minútové iba. Dobre, takže ideme. Počkáme ešte na môjho... Počkáme ešte na môjho kameramana, ktorý tiež so mnou bude natáčať. A môžeme ísť. Takže ideme natáčať. Takže prepáčte, predošlé video som ešte nedal na YouTube. Čo tu? Áno, čo tu chceš? Poď ty, kameraman môj. Ty si môj kameraman, dávaj, ideme von. A počkaj, v minulom videu som dostal nové hodinky. Môžem vám ich, ešte ich nemám zapnuté, môžem vám ich ukázať. Takže ľudia, idem si dať Roblox a idem si tam pozrieť, či... Ešte ich nemám ponastanované, ale zatiaľ sú takéto. To som si tak kúpil. To nie je vidno, Tomáš. Čo? To nie je vidno. Prečo? To nie je vidno. Ja chcem, aby to bolo vidno. Ale idem pomôcť môjmu kamošovi, aby mu to bolo vidno. Dobre, je mu to vidno. Dobre, takéto hodinky som si kúpil. Ešte ich nemám zapnuté. Ešte k tomu sme dali také iné. Neviem, na čo sú mi. Ešte kameraman. No. A to dali asi pre teba. Idem hneď pre ne. Čo robíš? To mi tam dali k tomu niečo takéto. Proste, čo by malo ukazovať hodiny. Pozrite sa. To funguje asi iba v tme. Počkajte. Zapni sa! Zapni sa! Typek tu má hore strašne dobrých brainrotov. No zapni sa! Zapni sa! No konečne. To je pre teba, páči, to je pre kameramana. A tieto sú pre mňa. Stali ma 2000 €. Takže dúfam, že mi ich poje zampnúť. Ak nie, tak ich dám reklamovať. To sú nie digitál. Viem, že nie sú digitálky, veď to tam je vidno, nie? Nemáš ešte ani zapnuté. No veď práve, že ich nemám zapnuté. Job sa... No, ten typek sa livol. Ty hráš, ne? Nejakú blbosť. No dobre. Dobre. Takže za chvíľku ich zapnem. Dobre, my ideme von. Kameraman, teraz to vypni. Ideme... Dobre, tak toto video končím. Tak čau. Čaute. Na toto video nemusíte dávať odbery ani lajky, lebo to som natočil iba chvíľku, tak čau. Ale musíte aj komentár. A my ideme von natáčať. Že, kameraman? Áno. Otoč mi obrazovku, potrebujem otočiť. Nemusí sa odhálať. Prečo? Ja chcem byť odhalený. Dobre. Takže ideme ukončiť video. Tak zatiaľ čau. Dobre. Stal sa tu veľký problém. Systéme.
že sa to nedá vypnúť. Tak nebudete asi... Počkaj. Daj mi zase tú kameru, jak som mal to odhalenie. To odhalenie mi daj. Dobre, tak idem to vypnúť, tak čau.